Vítam vás na kanáli Janka Studio, ktorý sa venuje háčkovaniu. Dnes si ukážeme, ako si uháčkovať takéto srdiečka, ktoré môžu slúžiť ako vhodný valentínsky darček, alebo ako kľúčenka, ozdoba kabelky, prípadne ako nejaká poduška, kde si môžete pripevniť ihly, špendlíky, označovače a podobne. Na srdiečko budete potrebovať priadzu. Môžete použiť ľubovoľnú priadzu. Ja som použila takúto tenkú priadzu, ktorá sa nazýva Monika. Alebo je to bavlnená priadza, alebo taká zmesová priadza Yarn Art Jeans. Na ne si aj ukážeme, ako si uháčkovať takéto srdiečko. Potom ako výplň potrebujete takúto duté vlákno, ja mám takéto guličkové. Potom budete potrebovať háčik. Háčik používam teraz k tej hrubej priadzi používam 2, nožničky, potom ihlu, budeme potrebovať označovače. Ja namiesto takýchto klasických označovačov používam kúsok bavlnky, kontrastnej farby. Potom môžete, kto chce takýto ozdobnú reťazku s krúžkom, tak si môže použiť takúto, alebo si uháčkovať reťazku. No a tento návod môžete nájsť aj na Etsy v PDF formáte, ale tam rozdiel je v tom, že tam tie srdiečka nie sú vyplnené dutým vláknom, sú v strede ozdobené korálkami, čiže tam bolo použitý takýchto 6 sklenených korálok na jednej strane a takisto aj na druhej strane. Čiže ak chcete takéto ploské srdiečko, tak môžete úplne postupovať rovnako, ako je v tom PDF návode. Srdiečko sa háčkuje v celku, to znamená, že urobíme najskôr 16 radov, ktoré budeme robiť po špirále, a potom prejdeme na rady, ktoré budeme spájať potom s pevným očkom. Takže najskôr si urobíme magický kruh. Tak, urobíme si očko do magického kruhu a urobíme 6 krátkych stĺpikov. Stiahneme si to a nasleduje druhý rad. Na druhý rad, keďže to budeme háčkovať po špirále, použijem označovač a namiesto klasického označovača používam takúto bavlnku kontrastnej farby. No a budeme zase v druhom riadku háčkovať do každého očka krátkeho stĺpika jeden krátky stĺpik. Čiže vo výsledku budeme mať v druhom riadku 6 krátkych stĺpikov. V treťom riadku háčkujem do každého očka krátkeho stĺpika po 2 krátke stĺpiky, čiže rozširujem a na konci budem mať 12 krátkych stĺpikov. Pokračujte ďalej a stretneme sa na začiatku 4. riadku. V 4. riadku háčkujem do každého očka krátkeho stĺpika jeden krátky stĺpik. Na konci budem mať 12 krátkych stĺpikov.
Háčkujte podobne a stretneme sa na začiatku 5. riadku. V 5. riadku háčkujeme do rozšírenie, a to teda do jedného očka krátkeho stĺpika háčkujem 2 krátke stĺpiky, do nasledujúceho očka 1 krátky stĺpik, 2 krátke stĺpiky a 1 krátky stĺpik. Na konci 5. riadku budeme mať 18 krátkych stĺpikov. Stretneme sa na začiatku 6. riadku. V 6. riadku háčkujeme do každého očka krátkeho stĺpika 1 krátky stĺpik. Čiže 1. Tak a na konci budeme mať 18 krátkych stĺpikov. Stretneme sa na začiatku 7. riadku. V 7. riadku háčkujeme do očka krátkeho stĺpika. Najskôr 2 krátke stĺpiky a do nasledujúcich po jednom krátkom stĺpiku. 2 do jedného očka a potom po jednom 1. Čiže takto pokračujeme a na konci 7. riadku budeme mať 24 krátkych stĺpikov. Stretneme sa na začiatku 8. riadku. V 8. riadku háčkujeme do každého očka krátkeho stĺpika 1 krátky stĺpik. Na konci 8. riadku budeme mať 24 krátkych stĺpikov. Stretneme sa na začiatku 9. riadku. V 9. riadku háčkujeme rozšírenie, čiže do jedného očka krátkeho stĺpika háčkujeme 2 krátke stĺpiky a do 3 nasledujúcich po 1 krátkom stĺpiku. No a opakujeme. Do jedného očka 2 krátke stĺpiky a do 3 nasledujúcich po 1 krátkom stĺpiku. Opakujte a stretneme sa na konci 9. riadku. Na konci 9. riadku máme 30 krátkych stĺpikov. V 10. riadku háčkujeme do každého očka krátkeho stĺpika 1 krátky stĺpik. Na konci budeme mať znovu 30 krátkych stĺpikov. Stretneme sa na začiatku 11. riadku. V 11. riadku znovu háčkujeme rozšírenie. Do prvého očka krátkeho stĺpika háčkujem 2 krátke stĺpiky a do nasledujúcich 4 po 1 krátkom stĺpiku. A opakujem 2 krátke stĺpiky do jedného očka krátkeho stĺpika a do 4 nasledujúcich očiek 1 krátky stĺpik. Opakujte podobne a stretneme sa na konci 11. riadku. Na konci 11. riadku máme 36 krátkych stĺpikov. V 12. riadku háčkujeme do každého očka krátkeho stĺpika 1 krátky stĺpik. Na konci 12. riadku budeme mať znovu 36 krátkych stĺpikov. Háčkujte do konca a stretneme sa na začiatku 13. riadku. V 13. riadku háčkujeme rozšírenie. Do očka krátkeho stĺpika háčkujem 2 krátke stĺpiky
A do nasledujúcich 5 očiek krátkych stĺpikov háčkujeme po jednom krátkom stĺpiku. A znovu opakujeme 2 krátke stĺpiky do jedného očka krátkeho stĺpika, do nasledujúcich 5 po jednom krátkom stĺpiku. Opakujte ďalej do konca a stretneme sa na konci 13. riadku. Na konci 13. riadku máme uháčkovaných 42 krátkych stĺpikov. V 14. riadku háčkujeme do každého očka krátkeho stĺpika po jednom krátkom stĺpiku. Na konci budeme mať znovu 42 krátkych stĺpikov. Stretneme sa na začiatku 15. riadku. V 15. riadku háčkujeme rozšírenie. Do jedného očka krátkeho stĺpika háčkujeme 2 krátke stĺpiky a do nasledujúcich 6 háčkujeme po jednom krátkom stĺpiku. A opakujeme do očka krátkeho stĺpika, do jedného očka 2 krátke stĺpiky a do nasledujúcich 6 po jednom krátkom stĺpiku. Na konci 15. riadku budeme mať 48 krátkych stĺpikov. Stretneme sa na začiatku 16. riadku. V 16. riadku háčkujeme do očka krátkeho stĺpika po jednom krátkom stĺpiku. Na konci budeme mať 48 krátkych stĺpikov. Stretneme sa na konci 16. riadku. 16. riadok ukončíme pevným očkom do prvého očka 16. riadku a tak tým ukončíme háčkovanie po špirále. 17. riadok. V 17. riadku budeme háčkovať polodlhé stĺpiky, najskôr náhradu za polodlhý stĺpik 2 reťazkové očka a potom budeme háčkovať do zadnej nitky očka, čiže áno, a budeme háčkovať polodlhé stĺpiky. Na konci budeme mať spolu 48 očiek, z toho 47 polodlhých stĺpikov a 2 reťazkové očka. 17. riadok ukončíme pevným očkom do druhého reťazkového očka, prvé, druhé. A takto budeme ukončovať potom nasledujúce rady. Zase uháčkujeme 2 reťazkové očka, čiže v 18. riadku a budeme háčkovať znovu polodlhé stĺpiky, ale teraz si budeme háčkovať do očka alebo za tieto 2 predné nitky, prvá, druhá. Polodlhý stĺpik má ako keby 3 také nitky, vpredu 2 a potom ešte vzadu si potom ukážeme zadnú. Takže teraz háčkujeme polodlhé stĺpiky za 2 predné nitky alebo do očka.
Takto. Na konci budeme mať znovu spolu 48 očiek, 47 polodoľých stĺpikov a 2 reťazkové očka. Spojíme ich do druhého reťazkového očka pevným očkom. 18. riadok ukončíme pevným očkom do druhého reťazkového očka. Teraz budeme háčkovať v 19. riadku, zase znovu 2 reťazkové očka, ale teraz budeme háčkovať za zadnú nitku. Som hovorila, že ten polodlý stĺpik má ako keby 3 nitky. Tu máte prvú 2, aj prvé 2 a potom vzadu sa na to pozrieme, ešte tuto vzadu máme ďalšiu, tretiu. Teraz budeme háčkovať za túto zadnú nitku a znovu polodlhé stĺpiky. Zase si to trošku treba otočiť a háčkujeme za zadnú nitku polodlhé stĺpiky. Takto pokračujeme a znovu budeme mať spolu 48 očiek. Spojíme ich znovu do druhého reťazkového očka. Nasleduje 20. a 21. riadok, háčkujeme ich rovnako, 2 reťazkové očka na začiatok a potom háčkujeme znovu polodlhé stĺpiky, ale do očka alebo za tieto 2 predné nitky. Ukončíme ich, každý riadok ukončíme rovnako, čiže spojíme ich do druhého reťazkového očka. Háčkujte takto samostatne a stretneme sa na začiatku 22. riadku. V 22. riadku háčkujeme najskôr 2 reťazkové očka a potom polodlhé stĺpiky za zadnú nitku. Takto. Na konci riadku budeme mať 48 očiek. Spojíme ich do druhého reťazkového očka na začiatku riadku. 23. a 24. riadok budeme háčkovať rovnako. Najskôr vždy 2 reťazkové očka na začiatku a potom polodlhé stĺpiky za 2 predné nitky alebo do očka. Na konci riadku stále máme rovnaký počet očiek, 48. Spojíme ich do druhého reťazkového očka. 25. riadok háčkujeme nasledovne, urobíme 2 reťazkové očka a potom zase háčkujeme polodlhé stĺpiky za zadnú nitku. Čiže nájdeme si zadnú nitku a háčkujeme za ňu. Na konci riadku budeme mať znovu 48 očiek, 47 polodlhých stĺpikov a 2 reťazkové očka ako náhrada. Stretneme sa na začiatku 26. riadku. V 26. riadku budeme uberať očka, urobíme si 2 reťazkové očka ako náhradu polodlhého stĺpika. Ďalej uháčkujeme 5 polodlhých stĺpikov.
Tak 5 a urobíme, teraz hačkujeme 2 stĺpiky a to tak, že si nahodíme na priadzu na háčik, vedieme háčik pod očko, vytiahneme priadzu, znovu nahodíme na háčik priadzu, vedieme pod druhé očko, vytiahneme a zháčkujeme cez 5 nitiek, ktoré sú na háčiku. Opäť slúčiek, ktoré sú na háčiku. No a potom zase robíme 6 polodlhých stĺpikov a 2 polodlhé stĺpiky zháčkujeme spolu. Čiže takto budete pokračovať do konca riadku. Na konci riadku budeme mať vlastne 42 očiek a znovu sa to ukončí tým, že riadok spojíme pevným očkom do druhého reťazkového očka. 27. riadok je už posledný. Urobíme si znovu 2 reťazkové očka. V tomto riadku budeme ešte raz uberať a takže urobíme si ešte 4 polodlhé stĺpiky. Budeme uberať. Takže nahodíme priadzu, vedieme háčik pod očko, vytiahneme priadzu, znovu nahodíme, vedieme háčik pod očko, vytiahneme priadzu a zháčkujeme cez 5 nitiek. A znovu háčkujeme 5 polodlhých stĺpikov a potom 2 zhačkované polodlhé stĺpiky spolu. Na konci znovu ukončíme pevným očkom do druhého reťazkového očka. Takže v riadku budeme mať 36 očiek. 27. riadok je ukončený. Urobíme si ešte jedno reťazkové očko. Vyťahneme priadzu, takú dlhú, aspoň nejakých 60 cm. A do 2/3 si to srdce vyplníme dutým vláknom. Tak srdiečko je skoro hotové. Budeme ho v tejto hornej časti zošívať, ale najskôr si označovačmi označíme 9. očko z tohto konca, kde sme robili 2 reťazkové očka a z druhého konca takisto 9 očiek. My máme tam spolu vlastne 36 očiek, keď to podelíme 2, tak máme 18 očiek. Čiže na tejto strane mám 18 očiek a na tejto strane tiež. Teraz, čo sa týka týchto, tu som si poznačila, my budeme vytvárať niečo také ako takú mašličku a tieto reťazky potom pomocou ihly spojíme. A tuto som si označila 12. očko. Takisto od 2 reťazkových očiek, čiže to je 12. Hej, čiže tuto až je ono to tak trošku ako keby ide šikmo. Ale potom postupne, keď sa to potom zošije a upraví, tak bude to potom rovno. Takže tieto očka budeme spolu zošívať. Ešte tuto. Dobre, takže tuto sme ako keby v tých 9. očku. A teraz prejdeme ihlou, iba pôjdeme na túto jednu stranu a prejdeme ako keby k tomu pod 10. to očko.
A potom teraz ideme ihlou pod, ako sme si označili, pod tie 12. očka, ale na iba týchto reťazok. No, tak, toto môžem už vytiahnuť. A tak a teraz to stiahneme. S tým ale ešte prejdeme vlastne, tu ideme pod 12, ideme pod 13 naspäť. Tak a vrátime sa, odkiaľ sme vyšli. A teraz to pekne stiahneme. Áno, tak a vytvorí sa nám ako keby taká mašlička tuto. Vidíte? Takto nejako. Ešte raz si prejdeme pod tieto očka z jednej strany. Niečo ako keď sa uzatvára čiapka. A takto. A prejdeme naspäť. No, trošku sa to vyvlieka. Áno, tuto môžeme aj zauzliť. Čiže stačí dvakrát takto prejsť, stiahneme to. Dobre, teraz prejdeme, toto môžeme dať už preč. A prejdeme ešte k ďalšiemu označovaču a pôjdeme na túto druhú stranu vytvoriť ako keby takú mašličku. Čiže ideme tu pod to očko, kde je označovač. Dobre, a teraz ideme na túto stranu zase. A na tejto strane si potom musíme najskôr označiť 12. tie očka. Označila som si očka ešte na druhej strane, tie 12. Najlepšie je to počítať z tejto strany, kde boli tie dve reťazkové očka. Bo z tejto strany by sme ich ťažko tak počítali. Odtiaľto, tak mám 12. Zase vidíme, že to šikmo, ale to vôbec nevadí, no sa to všetko spraví. No a teraz máme teda nitku tuna, máme ju vlastne pod tým očkom, kde je označovač a vedieme ihlu popod tie 12. očka. Tu máme takéto reťazky. Tie reťazky sú tu vlastne ako keby na to, aby nám pekne potom zvýraznili tú mašličku. Tak, toto je 12. očko a ideme do 13. Teraz takto, do 13. A ešte sa vraciame naspäť. Ideme ako keby pod toto je vlastne 10. Áno. Tak s tým, že to môžeme stiahnuť už aj na tejto strane pomaličky. A ešte, treba to dobre stiahnuť. A teraz ideme zase nazad. Pod to ďalšie očko. Vlastne pracujeme vždycky pod 9. Medzi 9. a 10. očkom a 12. 13. To sa vrátime ešte raz. Tak a ideme pod túto stranu. A vidíme, že už sa nám to začalo spájať. Tento označovač môžeme dať preč. No, trošku tej náplne je tam viac, jak treba. Zatiaľ vidíme, že sa nám aj toto strana spojila pekne. Dobre, môžeme si to tak zafixovať tým, že si urobíme tu na takýto uzlík. Jeden uzlík ako keby. No a potom ešte dokončíme tú druhú stranu.
S tým, že ešte bude treba pravdepodobne doplniť nápon na túto stranu. Vidíme, že to ešte nie je celkom v poriadku. A doplníme si ešte aj túto stranu. Keď mám obidve časti vyplnené, tak ešte stačí potom túto časť už len zošiť spolu a vlastne srdiečko bude hotové. V tejto časti ešte potom okolo toho 12. a 13. očka ešte môžeme urobiť takýto ako vyšší, taký ako keby uzlík, aby vlastne to vyzeralo ako taká mašlička. Ja som namiesto toho v predchádzajúcom návode, kde som robila len taký ploské srdiečko, dávala takéto korálky cez stredok. Srdiečko je hotové. Ďakujem, že ste háčkovali so mnou. Ak sa vám video návod páčil, dajte palec hore a kliknite na odber, aby vám neušlo ďalšie video. Ak uprednostňujete písaný návod, môžete si ho zakúpiť na Etsy. Do ďalšieho háčkovania.